YOLO, ja som Astro Boy a vítam vás pri tejto hororovej hre The Ace. A je tu so mnou môj dobrý kamarát, ktorý natáčal aj Pesadolo 1 a je to Rolči. YOLO, ja som Rolko Boy. A ideme hrať. OK, áno, tak. Dáme si Option, dáme si na normál, alebo chceš... Hard? Hardcore. Aj hard. Dáme si normál. Hard dive. Zatiaľ si dáme normál. Som trošku znižíme, lebo... nie kvôli tomu, že sa bojíme, ale potom Pesadolo bola na začiatku hudba a trochu to bolo také blbé video, takže dáme si play. Je 1 hodina 34 minút a 35 sekúnd. Môžeš to prekladať. No, čiže. Čiže si stopnite video, preložte si to sami. Proste máme nájsť 20 balíkov. Kto nevidel to, tak bude nás... Ja vám vysvetlím, o čom to je. Nájdi aspoň 20 taštiček s peniazmi a vráť sa do exitu. Áno. Skrývaj sa, alebo utekaj od týchto príšer. Šetri si svoju staminu pre dôležité situácie alebo pre také kritické. Používaj mapu a tie oči, to uvidíte čo je, aby ste sa mohli pohybovať bezpečne. Takže trochu vám to vysvetlím. Vy máte hľadať tých 20 balíkov s peňažkami. Počkaj, ešte nechoď hrať. A pritom vás naháňa taká príšera v podstate. Ona sa nezjavuje, proste furt nás naháňa a má iba jednu hlavu. Takže naháňa vás, áno, taká príšerka z hlavou. Nachádzate sa v dome, kde sú 3 poschodia a hľadáte tie. Ako vľavo hore vidíte, máme také oči, ktoré keď nájdete, oni sú väčšinou na stene. V podstate dáte sa do pohľadu tej ženy, alebo tá príšera, čo vás naháňa a uvidíte, kde sa práve nachádza. Dobre, môžeme ísť na to. Nachádza mapa. Časom, jak budeme skúmať nové veci, sa nám bude vylepšovať. Tá mapa. No, chápeme, no, trošku. OK. Tu sú tie východové dvere. Tu je ten, musíme nájsť ešte 19 balíkov. OK. Tam bol Hitler, spojený s Harry Potterom. Hitler spojený s Harry Potterom. Tá príšera, lebo je to furt tak, že ju spáne úplne na dolné poschodie. A máme oko. Vidíte, tu je oko. Keď teraz dáme kvet, tlačítko, zistíme, kde sa nachádza. A nachádza sa na... Je v dolnom poschodí, nie v hornom. Je úplne v hornom poschodí, tak sa tam rýchlo dostala. A keď sa nachádza príšera pri nás, začne sa triasť obrazovka. Nie obrazovka, predmety. Predmety, pardon. No, už sa trasú. Čím ťažšiu to tu, tým ťažší level si dáte, takže easy, normal alebo hard, casual, normal alebo hard, tak tým sa rýchlejšie pohybuje tá príšera a keď máte na hard, tak vie prechádzať cez dvere. Ja by som tam nešiel. Takže... Čo k tomu dodať? Takže dáme si kávičku, aby sme mali menšiu pauzu. Ne. Dobre, môžeme ísť. Teraz som mohol toľko použiť. Takže musíme... Tu mám už teraz 4 balíčky z 20. Tu je oko. Čiže... Teraz sú sa predmety? Máš ďalší balíček pri tom? Áno, vidím. My sme aký bohatí. Uvidíte tú príšeru. Ja som sa jej prvýkrát zlakol. Keď som to hral prvýkrát, som 3 týždne neotvoril komp a som si nezahral túto hru, ale potom mi prišlo. Kde? Mohol by sa skryť. Áno, idem sa skryť. Za piano, to vždy pomôže. Piano je magické. 6 balíčkov máme z 20. No a tu sú vlastne 3 poschodia. V hornom je tam taký jeden náš kamarát, ktorý nám pomáha a volá sa Dumby. To ako on taký pomocný. Ale máme tam aj nepriateľa, ktorý pomáha. Ktorý pomáha tomu a hovorí, že čo nám hovoril a radil, to ten Dumby a volá sa Mastidrak. To je hneď, to sú také dve obrazy, keď si nevedeli. A ten Dumby, hoci čo sa opýtame, vždy nám dobre poradí. Vždy a vždy. A teraz využijeme to očko. Dole. Vidíte, ak sa rýchlo pohybuje? Trochu tak zhulenia, lebo trochu pila, ale v pohode. On by si sa rýchlo dostal na 3. poschodie. Dobre.
Dobre, takže ideme. Oko. Tu mám only Kde Napravo oko? oko. No, mám oko. Opa. No, ideme za Dumbym, bo určite ho chcete vidieť. Určite ste všetci nedočkaví. Takže teraz, Pardon, zabuchol. tu je tá šarovná miestnosť a toto je Dumby! Ale nie, čo si Toto to nie nie je je Dumby. Dumby. Ukážem vám ho, keď si zoberieme tie balíčky, máme polovičku. Tu je bugovacia miestnosť, to volám, nie, to je bugovacia Dá miestnosť. sa tam ísť, ľudia. Hej, tu sa dá. Máme, vidíte? 1, 2, 3, 4. Zhasni sviečku. Fakla! Ukážem vám naše čaro. Zhasni sviečku. Simsalabim, zapni sa. Nezhasujú. Má sa zapnúť, no. Zapínaj sa! Dobre, no. Takto Že? funguje. Tak je to krajšie, nemusíme energiu. Musíme šetriť na energiu. No, No, takže. tu je náš Dumby. To je pani Dumby. To je rolo. Tu je No. masti drak. Nie, prestaň. A tu je masti. Takže toto je ale už fakt originálny masti, tak ktorý nám Áno. škodí. A Dumby je práve tu Vidíte, podľa jeho tváre. Tak úplne zlý, podri, je kód. A teraz ukážem. A tu je Dumby! Tento nám vždy pomáha. Áno. Dumby, povedz. Je na 3. poschodí. Je na 3. poschodí, musíme zdať pozor, dievčatá a chlapci. Chlapce, dievčatá. Tu nás sú také červené schody, jak Harry Potter. Červené schody. A máme- Oko. Máme 16 balíčkov. No, či mal Dumby pravdu? Mal, on je na 3. poschodí. Milí priatelia, bohužiaľ sa nám video pokazilo, proste nahrávanie videa pokazilo a proste sa na mne začal prestať nahrávať, lebo som mal plnú pamäť na počítači, takže musím vymazať nejaké videá staré, ešte na iných účtov, čo som natáčal. A takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa nepáčilo, tak dajte like a som rád za každý like aj odber. Lúči sa s vami Rolo Ahojte. a zatiaľ sa majte. Čus!